Superman je späť! Ale nie tak, ako sme zvyknutí. Nie tak, ako sme čakali. Nie Henry Cavill vybuchne z neba s vychudnutou tvárou a oceľovým telom, ale nová tvár, nová atmosféra, nový smer. A to mnohí, vrátane mňa, dosť ťažko prijímame. Názov filmu Superman Legacy. Premiéra 11. júla 2025. A toto nie je len ďalší reboot. Je to úvodný krok k novému prepracovaniu celého DC univerza. Otázka znie, uveríme tomu znova? Keď som prvýkrát počul, že Henry Cavill sa nevráti ako Superman, moja prvá reakcia bola niečo ako no nie, práve teraz, keď by to konečne mohlo fungovať. Cavill priniesol oceľového, no zároveň ľudského hrdinu, ktorý bol jedným z vrcholov Zack Snyderovej verzie univerza. Postava dozrela, bola zložitejšia, tragická a zároveň ikonická. Bola to dokonalá voľba. Fakt. A potom oznámili nový Superman, David Corenswet. Áno, pekný chlap. Áno, talentovaný herec. Ale stačí to? Má dosť charizmy? Je dosť ikonický? Nie je to len rola, je to Superman. Základná kameň našej modernej mytológie. Ale čím viac informácií vychádzalo, tým viac sa vo mne niečo hýbalo. Lebo tento Superman nie je Cavill 2.0. Nie je to ani reinkarnácia Christophera Reeva. Je to niečo iné. Je to akýsi návrat ku koreňom a zároveň krok vpred k citlivejšiemu, morálne zložitejšiemu hrdinovi. Film píše a režíruje James Gunn, ktorého poznáme z Marvelu vďaka Strážcom galaxie, no teraz vedie novú éru DC. Povedal, že tento film nie je príbehom pôvodu Supermana, nie je to znovu kryptonské bábätko padajúce z vesmíru, ale príbeh o tom, ako sa cudzincom, bytosťou z iného sveta snaží žiť ako človek v zlomenom svete. A to je už zaujímavejšie. Nie je to o tom, ako lieta, ale o tom, ako zostáva dobrý. Akým človekom sa stáva ten, kto by mohol mať všetko. Z teasera, ktorý sme zatiaľ videli, je jasné. Je tu dráma, je tu lom, vnútorný boj. V jednej scéne Superman krváca v snehu s potrhaným plášťom. Toto nie je oceľový, nezraniteľný boh. Toto je niekto, kto bojuje fyzicky, mentálne, morálne. Gunn priniesol späť klasické červené spotky cez modrý oblek, ktoré kedysi mnohí posmievali, ale teraz sa stali symbolom, návrat ku koreňom. Dôverčivý Superman, ktorého môžu deti vidieť ako hrdinu, nielen ako temného, melancholického mesiáša. A vieš čo? Môže to fungovať. Názory na sociálnych sieťach, hlavne na Reddite, sú veľmi rozdelené. Niektorí píšu, že David Corenswet je mäkší Superman s milším výrazom, ľudskejšou charizmou. Iní hovoria, že konečne nie je len svalovec, ale skutočná postava. Mnohí ho prirovnávajú k Tomovi Wellingovi zo Smallville, iní ho vidia ako mix Christophera Reeva a Cavilla. To je už veľká zodpovednosť sama o sebe. A otázka zostáva otvorená. Dokáže sa vo vnímaní divákov stať Supermanom, ale nový vzhľad nedostane len Superman. Tu je aj Krypto, Superpes. Áno, počul si dobre. Podľa Jamesa Gunna nie je Krypto iba vtipná postava, ale môže byť emocionálnym jadrom filmu. Ak to spravia dobre, bude to najsilnejší moment filmu. Verný spoločník, ktorý pripomína, že Superman nie je len bojovník, ale človek. Alebo aspoň sa tak snaží byť. A medzi tým sa buduje nový svet. Hawkgirl, Mr. Terrific, Guy Gardner ako Green Lantern, Lex Luthor a mnoho ďalších postáv, ktoré už teraz naznačujú, že DC kráča k novej Justice League. Tento film nebude solovka, ale základom novej mytológie. A tu prichádza tá pravá otázka. Sme na to pripravení? Nie je to temný, ťažký svet Snyderovej éry. Nie je to Marvelovský mix humoru. Je to stredná cesta, kde je Superman stále dobrý, ale už nie naivný. Kde môže byť hrdinom, ale nie dokonalým. Kde robí chyby, má pochybnosti, bojuje. Možno práve preto bude opäť zaujímavý. Samozrejme, niektorí si myslia, že je to chyba. Cavilla mali priniesť späť. V ére multiverza môže byť ktokoľvek, aj viac naraz. Ale James Gunn posiela jasný odkaz. Nový začiatok, nový svet, nový plášť. Takže toto je Superman. Legacy. Film, ktorý môže byť prepadákom alebo momentom novej generácie Supermana. Nie najsilnejším, nie najrýchlejším, ale tým, na koho môžeme opäť pozerať ako na vzor. Otázka už nie je, čo bude, ale či ešte veríme. A ty čo si myslíš? Si pripravený na ľudskejšieho Supermana? Alebo by si radšej zostal pri chladnej dokonalosti Cavilla? Napíš do komentárov.
Daj like, ak si myslíš, že premiéra už môže prísť. A nezabudni sa prihlásiť na odber, lebo prídu ešte ďalšie zvraty a ak ťa zaujíma zákulisie, nový DC univerzum a tajomstvá skutočných superhrdinov, tu je tvoje miesto. Ďakujem, že si so mnou bol. Stretneme sa 11. júla v kine.